Sme strašne radi, že vás prišlo až toľkoto, čo je, si myslím, že dosť veľa. A chceli by sme vám povedať trošku také inštrukcie na začiatok, že trasa, tí, čo ste boli minulý rok, bude taká istá. Až na to, že nepôjde sa po hlavnej ceste, keď sa budeme vrácať, ale pôjdeme tým smerom, že pôjdeme cez Rúžovú ulicu, pôjdeme... Dole na nové sídlisko, tam sa otočíme a potom pôjdeme smerom k jednote a odtiaľ sa vrátime tiež pomedzi bytovky, čiže nie po hlavnej ceste, ako sme išli v lani. Sárka Zeleniáková rozdáva tombolové lístky. Najlepšie by bolo, keby ste si každý zobrali, aby ste mali a opatrili si ho cestou. Chcete sa aktivovať celú trasu, aby ste sa vrátili sem. Veľmi šťastný, plný zážitkov. Tento nám možno snehové vačky nebudú, ale hádam, dobrá nálada bude. Vidíte, kto má odštartovať tento lampiónový sprievod, ak si uvlastíte. Také drobnosti. Nevidím, jej to. Ahoj, mi, čaute, babica. Ježiš. Tinka, zakývajte. Už už tam pojú. No? Na čo? Zapojte túto do kamery. No, to bolo preto prvý tak veľa. Ale to stačí takto, keď sa pôjdeme. Majo, Majo! Poj, Mateo! Adam, poď, Mateo! Ja som ten najkrýšterček na meniny od môjho otca. Ako? Mám čaj!
Není. No ale by to asi tiahnu viacej, tak aby to bolo. Tombolu má dúfam každý, kto chcel mať tombolu. A teraz by sme pristúpili k žrebovaniu. Ja by som aj poprosila, kto by chcel veľmi veľmi žrebovať, môže sem prísť. Jeden najprv, dobre? Kto veľmi veľmi chce? Vyžrebuj. Davianko, vyžrebuj. Šikono, jeden listoček si zober k sebe. Vytiahni. Mamina prečíta. Takže bude to modrý lístok s číslom 72. No, toto je 27. To si troška prehodnila, číselka. Ale toto je 72, takže super. Matko Žarnovičan, ako odmena rozdávame lampióny šťastia. Čiže tým som myslela, že to súvisí s dnešnou akciou. To nám môžeš vypustiť s rodičmi, nech sa páči. Pozor, pozor, pripravíme si všetci listy. Rika. Poďme. 50. Modrý. Nikto? Oh. Teda, nevidela som. Pre dospelých iný čajík a ešte niečo slané na zahryznutie. A ešte máme pripravené lampióny šťastia také, čo vypustíme, až sa nám jeden aspoň podarí, budeme radi. Máme k dispozícii 4 pokusy. 4 kusy ešte máme. Ďakujeme krásne. Hádam, veľké ďakujem za účasť všetkým, čo ste prišli. To hlavne. Vyvedíš aj tým s tým, čo? Miška bude rada. No, ešte nám začalo.
ešte tri. Ono je. Sa jej vlasy nevyčili. Cestre, cestre, výborne, cestre. To bude aj, aj. Áno, hori, dobre. A už z toho bude, hej? Od, od. Dám ti ruku, neboj. Zakýme do kamery. Mám najsi